Žiaci strednej priemyselnej školy informačných technológií a obyvateľia Kysuckého Nového Mesta sa môžu tešiť na nové športovisko. Fond na podporu športu schválil finančnú podporu na výstavbu nového areálu, ktorého súčasťou bude aj hokejbalové či multifunkčné ihrisko a tartanová dráha. Prešlo viacero projektov z nášho okolia, je tam nejaký projekt zo Strečna, z Višňového. Mňa veľmi mrzí, že tam nie je projekt zo Žiliny prešiel, ktorý sa týkal rekonštrukcie zimného štadióna, ale zase ma na druhej strane teší projekt športového areálu na strednej priemyselnej škole informačných technológií v Kysuckom Novom Meste, kde častokrát chodíme ako na rôzne športové podujatia, či ako novinári, či ako klub priateľov žilinského športu. No a má tam výraz v rámci toho areálu aj hokejbalové ihrisko. To znamená, že som bol trošku styčným dôstojníkom medzi hokejbalovou úniou a vedením školy a v podstate vďaka aj ich spolupráci a ich nejakej koordinácii v rámci toho projektu bol ten projekt úspešný. Keď sa na to pozrieme, tak bude tu hokejbalová hala, ktorá bude prekrytá plachtou plus s celým zázemím, teda že tam budú šatne pre dve mužstvá, plus šatne pre rozhodcov, pre zdravotníka, takisto zázemie pre imobilných a vzhľadom k tomu, že podmienkou získania tohto príspevku bolo, aby tam participovala na tom aj verejnosť. Urobili sme tu vece aj pre verejnosť, to znamená, že v popoludňajších hodinách predpokladáme, že obyvateľia mesta, prípadne kluby budú môcť prísť a jednak si zabehať na tartanovej dráhe, ale takisto na ihriskách. Škola sa do projektu prihlásila ešte minulý rok, ale kvôli stavebnému povoleniu sa areál stane realitou až v najbližších mesiacoch. Príprava projektu trvala rok. My sme rozmýšľali, ktoré ihriska do toho športoviska, ktoré má určité rozmery, dať a vyšla nám, že v podstate nikde tu nie je regulárna hokejbalová plocha. Takže rozhodli sme sa pre hokejbalovú halu s tým, že táto plocha je najväčšia, to znamená, keď budeme potrebovať, tak vieme, aby tam boli aj športoviská s menšími rozmermi, napríklad florbal alebo iné športy. Benefity pocítia aj samotní študenti školy. Tí budú areál aktívne využívať počas hodín telesnej výchovy. Máme tu úspešných športovcov, aj väčšinou futbalistov, máme tu florbalistov, ktorí hrajú profesionálne extraligu. A teraz naši žiaci dokonca vyhrali tento týždeň aj župnú Kalkogatiu v Žiline, získali prvé miesto, takže máme tu veľa šikovných žiakov, čo sa týka športu. Hlavne určite pre školu, aj pre verejnosť, ale pre našich žiakov momentálne tu nemáme žiadny priestor na vyučovanie nejakých atletických disciplín, takže hlavne v tomto vidím najväčší prínos, čiže v nejakom rozvoji kondičných schopností, hlavne pre našich žiakov. V najbližších dňoch začne mesto Žilina s revitalizáciou vnútrobloku na Jarnej ulici, ktorý bude slúžiť oddychu aj zábave pre deti. Obyvatelia vnútrobloku na Jarnej ulici sa môžu tešiť na nové detské ihrisko, hojdačky, pieskovisko, kolotoč, trampolínu, lezecké prvky či domček na hranie a súčasťou bude aj výmena lavičiek a smetných košov. Samospráva plánuje zmodernizovať a doplniť verejné osvetlenie vo vnútrobloku. Pribudnú tu vraj stojany na bicykle, ale aj parkovacie plochy. Pri projekte mesto myslelo aj na klímu. Účelom projektu je najmä zlepšiť kvalitu života obyvateľov a prispôsobiť lokalitu dôsledkom meniacej sa klímy. Pribudnú tu zelené plochy, polopriepustné povrchy a záhony, ktoré pomôžu zadržiavať dažďovú vodu a zmierniť prehrievanie priestoru a zlepšiť mikroklimu v tejto lokalite. Celková investícia vo výške viac ako 762 000 eur je hradená z eurofondov. V novozrekonštruovaný vnútroblok by sa teda nemal už prehrívať počas horúcich dní. Bude zadržiavať vodu a namiesto klasického asfaltu budú využívať prírodnejšie materiály ako malta, štrk, kôra či zatrávňovacie tvárnice. Všetky spevnené plochy budú vyspádované tak, aby dažďová voda odtekala do záhonov s vysadenými trvalkami. Žilinská plaváreň zahájila letnú sezónu a teda okrem vnútorného bazéna sa už dá kúpať aj vo vonkajšom areáli. Príprava letného kúpaliska spočívala v tom bežnej údržbe, či už sa vyčistili bazény, vypustila sa voda, následne sa napustili, pokosila sa samozrejme tráva, vymaloval sa priestor verejného vstupu, postupne sa modernizovali brody, zasadili sa nové rastliny, okrasné rastliny, čiže aby to pôsobilo aj na bežného návštevníka nejakým krajším dojmom. Samozrejme sa urobili nejaké bežné údržbárske práce, tak aby bolo letné kúpalisko prístupné verejnosti. V areáli si môžete zašportovať aj inak ako plávaním.
Pre návštevníkov bude k dispozícii trampolína, ako každý rok bude k dispozícii futbalové ihrisko, badmintonové sieťky. Samozrejme si budú môcť návštevníci aj požičať rakety, lopty rôzne na pokladni. K dispozícii bude jumping pillow, taktiež pre najmenších návštevníkov rôzne preliesky a detské ihrisko. A ešte máme k dispozícii aj basketbalový kôš. Počas celého leta budú k dispozícii 3 bazény, detský bazén do 6 rokov, plavecký 50-metrový bazén a vnútorný plavecký bazén. A samozrejme aj rekreačný bazén s tobogánom. Ak bude počasie priaznivé, tak sezóna bude trvať až do 15. septembra. To je maximálny dátum pre otvorenie vonkajšieho areálu kúpaliska. Superšportový uplynulý týždeň pokračoval v Tepličke nad Váhom aj olympijským dňom. Ten zorganizovalo Centrum voľného času v Tepličke nad Váhom v spolupráci s obcov aj základnými školami. Dneska bol Medzinárodný olympijský deň, ktorého sa zúčastnili školy cirkevná, základná škola Teplička, Lietava a Bela a máme tu dve naše partnerské školy z Poľska, Kšižovice a Pavlovice. Bolo 5 športov sa disciplínovalo v atletike, chlapci, dievčatá, futbal, chlapci, vybiehana dievčatá, lukostrelba, zmiešané mužstva a stolný tenis, chlapci, dievčatá. Samozrejme, že dôležitá maličkosť je počasie, ktoré dnes vyšlo, ale sme veľmi radi, že sú tu po dlhej dobe a je tu aj medzinárodné zastúpenie. Sú tu naši partneri z Poľska. Takže tešíme sa tomu, deti sa tešia, sú spokojné a hlavne hýbu sa a športujú. Práve takéto akcie pomáhajú obci udržiavať cezhraničné spolupráce. Tá spolupracuje či už s partnerskými mestami v Poľsku alebo aj Českej republike. Našou partnerskou obcov alebo mestom sú Pavlovice z Poľska, z českej strany je to Moravský Beroun. Na dnešnom podujatí sú tu len tá jedna poľská strana. Títo sa ospravedlnili, nemohli prísť z Moravského Berounu. Ale akože nosná, čo sa týka spolupráce, je práve táto športová stránka. Ale samozrejme, že aj v kultúrnej oblasti veľakrát sa v priebehu roka stretávame s jednou, s druhou stranou. Takže väčšinou je to ten šport a kultúra. Na samotnom olympijskom dni si žiaci vyskúšali rôzne disciplíny. Či to bola spomínaná lukostreľba, stolný tenis alebo aj základ každého športu, atletika. V prvom rade som veľmi rád, že deti dodržiavali všetky pravidlá, čo sme si povedali. Išlo to, ten priebeh bol super. Jednotlivé disciplíny išli v poradí, ako som si naplánoval, takže disciplína výborne. A čo sa týka výkonov, niektoré ma milo prekvapili, a niektorí žiaci hlavne, ktorí sa nevenujú až tak športu, ale chceli niektoré disciplíny či už odbehnúť alebo odskákať a podali fantastické výsledky, takže ja som veľmi spokojný. Samozrejme nechýbali pre žiakov ani odmeny. Pripravené boli medaily alebo aj rôzne predmety s charakteristickým logom olympijských hier. Hodnotné ceny sme objednávali zo Slovenského olympijského výboru. Vďaka pomoci a spojeniu sa Centra voľného času s obidvoma školami, ktoré veľmi výrazným spôsobom tiež finančne prispeli, sme si mohli dovoliť dať rôzne trička, prívesky, váky, šiltovky, medaile pre každého. Takže ceny boli veľmi hodnotné a deti mali z nich veľkú radosť. Cez víkend sa na futbalovom ihrisku v Šťavniku konal turnaj Milana Šmehíla, ktorý už tradične usporádova víťaz z prvej triedy. Ako prvý si toho medaily rozdali víťazi prvej triedy dorastu zo Zbiňova, ktorí vyzvali hôrky. Víťazný tým prvej triedy preniesol dobrú fazónu zo súťaže aj na turnaj a finále ovládol. Vidno, že sú to vyrovnané súťaže, no nie je tam nejaký veľký rozdiel. Herne boli niekedy aj super lepší, akože tak no, je to dobré na to porovnanie, ale som rád, že to tak dopadlo, ako dopadlo. Tvorilo nám oči v tom, že sme mali druhú triedu. Vyzerá to, že tá konfrontácia s prvou je o čosi lepšia, že mali ťažšie zápasy v súťaži ako my a celkovo sme dneska vyhoreli. Na rad prišla aj mužská kategória. Víťazi tretej triedy z Dolnej Tižiny obsadili na turnaji 3. miesto. Zasa som vyťahol nejakých chlapcov z dorastu a zase niektorí museli ostať doma, lebo je birmovka, tam tak majú náuku. Takže ale cez to všetko proti teda Pečovskému a spol nastúpili chlapci trošku s takým rešpektom. Tak trošku miestami zahrali s nami bago, ale aj sme sa im v niektorých fázach hry vyrovnali. Tak vedel som, že Šťavník je zase taká dedinská, také dedinské mužstvo, že budú trošku asi viac nakopávať o bojovnosti, ale fantastický výkon nášho brankára. Takže by som to asi tak zhodnotil, že ale spokojnosť, dobre.
predsa ideme od spodu, my sme tretia trieda, Šťavnik je prvá, no a Divina to každý vie, kto tam asi hrá a aké sú tam, by som povedal, šarže, takže asi tak. Samotný boj o triumf na turnaji tak obstaral domáci Šťavnik a víťazi druhej triedy z Diviny. Po bezgólovom prvom polčase sa Divina ujala vedenia 2-0, Šťavnik potom spálil 2 dobré šance a napokon sa Divina radovala z víťazstva 4-0. Chutí pekne ako celá vydaraná sezóna a sme radi, že sme to dneska zakončili víťazne a že už máme aj po sezóne a sme radi, že nám sa to sezóna takto vyšla. V prvom zápase si vyhrali, si v druhom prehrali, ale myslím, že ľudia sa zabavili, nikto sa nezranil, videli sme góly, myslím, o tom to splnilo, čo malo mať. Turnaj dobrý, stretli sa víťazné týmy z tried. Vedeli sme sa porovnať, čo nás čaká. A tým, že sme vyhrali, tak sme asi obstali, že vieme, že na tú prvú triedu máme.